Dnes si tu vyberiem, čo budem dnes natáčať. Teraz roztočím koleso typu videa. Dostal som informácie rôznych štátov. Teraz si ideme vybrať presnú tému na natočenie. Dostal som Namíbiu. To bude síce náročné ako prasa, ale dobré. Takže hneď zo začiatku by som začal hranicami Namíbie. Celková hranica Namíbie má 3117 km. Najdlhšiu hranicu zdieľa s Angolou. Hranica meria 1376 km. Naopak najkratšiu hranicu zdieľa so Zambiou, meria 233 km. Teraz by som začal so stredom Namíbie. Stred Namíbie není vôbec ľahký určiť, ale ja som nejakým spôsobom našiel asi ten pravý stred Namíbie. Nachádza sa tu. Už sme prebrali hranice a stred. Teraz ideme na tzv. Rohy krajiny. Začneme najzápadnejším bodom Namíbie. Ten sa nachádza tu. Najsevernejší bod sa nachádza tu. No a teraz ideme do extrémov. Najjužnejší bod Namíbie sa podľa mňa nachádza tu. No, údajne sa nachádza tu. Ešte väčší extrém je najvýchodnejší bod Namíbie, ktorý sa podľa mňa nachádza tu. No, údajne sa nachádza tu. Už sme konečne skončili s extrémmi. A preto sa ideme pozrieť na najvyšší a najnižší bod Namíbie. Najvyšší bod Namíbie predstavuje pohorie Brandberg, konkrétne vrch Königstein. 2573 metrov nad morom je výška najvyššieho bodu Namíbie. Naopak najnižší bod Namíbie sa nachádza v Etosha National Park. Jeho výška je 0 metrov nad morom. Teraz sú na rade rieky. Pri riekach poviem iba najdlhšiu a najväčšiu v Namíbii. Okavango River je so svojimi 1600 km najdlhšou riekou Namíbie. Najväčšou riekou Namíbie tu je so svojimi 2700 km najväčšou riekou Zambezi River. Ako sme mali rieky, tak vodstvo dokončíme najväčším jazerom Namíbie. Volá sa Etosha Pan a má 4800 km štvorcových. Nachádza sa v Etosha National Park. Prírodné informácie dokončíme najvyššou a najnižšou nameranou teplotou Namíbie. Najvyššia nameraná teplota Namíbie je 49,8 stupňov Celzia. Namerala sa v Keetmanshoop 8. februára 2012. No naopak, najnižšia nameraná teplota Namíbie je -8 stupňov Celzia. Táto teplota sa namerala v Suderburgu 10. júla 2012. To by bolo k prírodným informáciám všetko. Teraz prejdeme ku vlajke. Celková vlajka Namíbie sa skláda z 5 farieb. Zo červenej, bielej, zelenej, modrej a žltej farby. Takto vyzerá vlajka Namíbie. Červená farba symbolizuje obyvateľov krajiny. Biela farba opäť symbolizuje obyvateľov krajiny. Zelená farba symbolizuje prírodné zdroje krajiny. Modrá farba symbolizuje tiež prírodné zdroje krajiny. A žltá farba symbolizuje znova prírodné zdroje krajiny. Teraz vám tu dám hymnu Namíbie.